Ale keď už teda hovoríme o Vianociach, tak ja musím, milí priatelia, spomenúť a ukázať. My sme tu už dostali darček od Milana Kňažka. Takúto knižku napísal s otvorenými očami. Ja sa priznám, že už som sa aj začítal. Olga, ty si povedala, že ty už celú si ju prečíta. Nemá čo robiť, ja aj upratujem, ale u nich je to jedno. Ale ja som sa iba na začiatku, Milan, šeličo, ja mám rada knihy životopisného charakteru a s veľa fotografiami porovnávam, či sa ešte podobáš, ako to išlo tým vekom. My sme boli dakedy skoro rodáci, teda v inom čase, ale som sa dočítala, že si ako chlapec žil čas v Brezne. To je 30 kilometrov od Tisovca. V inom čase a mne vôbec neprekáža, že si staršia. A potom sa mi ešte páčilo, pokiaľ som došla, že si robil v bani, a to prirovnanie sa mi páčilo, že si mal také zrobené ruky, že tá koža bola taká zhrubnutá, že mohol osu chytiť do ruky a neprepichla tú. Tak ty si normálne. Čo? A ja som také mala. Ty si bola v bani? Nie v bani, ale ja som televízory montovala a tiež som mala z toho také hrubé ruky. No, ale si montovala televízory v bani? Áno, ja som dva roky. Ale a musím za to povedať... boli také programy. Ale prečo nefungovali? Musím povedať, že tvoja kniha s otvorenými očami, to je, aj názov je krásny. A toto nie je smiešné, toto je vážne, že Milan tuto píše o tom, že ako dieťa mal zavretého otca ako politického väzňa a on s otvorenými očami zaspával a díval sa na dvere a čakal, kedy ten jeho otec príde. Tak to je tak milé a... Na city útočí. Čiže to želáš každému dieťaťu. Ale detstvo je vždy pekné a nakoniec som sa dočkal. No, čo, tých 7,5 roka ubehlo ako nič. Aha, no, ja by som tú knihu sám nikdy nenapísal, ale ma pozvali do Ústavu pamäti národov žena, aby som niekoľko otázok odpovedal. No. Tak som odpovedal a potom ešte raz. A takto vzniklo asi 7,5 hodiny diskusie. A oni hovorili, že by to možno aj vydali niekedy, keď ma dostanú do plánu a budú mať peniaze, tak ja som to potom urýchlil. Ale sám by som to nikdy nedal dokopy. No ale to je tá najlepšia cesta, lebo sám by si sa ani, človek je aj lenivý, aj nechce sa. Ale tak to otázka je ťa donúti, vieš, no, si zaspomínať, alebo formulovať nejakú myšlienku, ak sa nejaká nájde. No a teraz po chvíľke pre reklamu pokračujem. Čakala, kedy to príde. No.